Spoznal som tvoje číslo v mobile obete. Podľa výpisu si mu dnes volala 17 krát. A to v čase, keď bol ten darebák rozpolený. Obeť je Benny Madera. Benny bol na ulici známy ako Toro. 33 rokov, prechovávanie, droga, distribúcia. Krv na mieste je na nič. Všetka totiž pochádza od obete. Od tlačky? Našli sa, ale nie sú v databáze. Iste patria bývalým zamestnancom skladu. Trinitarius vedie, ako po sebe zahladiť stopy. Zabil ho niekto z jeho vlastného gangu? Pustil do svojho gangu policajtku. To je hriech, ktorý nemôže zostať nepotrestaný. CSI New York. V sobotu o 20:10 na Wow.